kostolov ty sú väčšie. Tie už sú ďalej, tie pokročili. A ty sú všetky pokročili. Tam je, hádam, aj väčší priestor, nie? Toto je akurát tam. Stáčite dobre. Pekné svetlé. Posadajte, vyberte si. Nájdete si svoj priestor, kde sa vám páči. Nie, my čakali. Všetkým na vás. Že už ste aj hotoví. Vás teda pekne vítam na dnešnej mojej takej skromnej oslave pri skromnom úspechu. Teda konečne po 7 rokoch sa mi podarilo byť regulérnym internistom, konečne veľkým a najväčším, čo sa dá v interne dosiahnuť. Takže som rada, že ste prijali moje pozvanie a prišli sem. Ďakujem. A my ďakujeme za pozvanie. My za najväčšie blahoželanie. A ešte raz k tomu tvojmu dosiahnutému úspechu. Všetko najlepšie. Nech sa ti darí ešte raz tým blahoželám. Ďakujem. Nech sa páči. A všetko ostatné ešte. Ešte. Všetko najlepšieho. Zdravia, šťastia. No. Bože, požehnaj. Ďakujem. No, pani doktorka, tak díky za pozvanie a príjmi takú veľkú pozornosť odo mňa. Aj mne, že vydržím to s ním. Všetko dobré, zdravie, Ale šťastie. on nemyslel, že vydrží s dcerou, ale so ženou. Vyššie, ja si myslím, že to zvládneš a Víš, jak to skromne celom prijal. živote dosiahnuť čo najlepší úspech. Ja gratulujem úspechu, že sa ti to podarilo po tých 7 rokoch a teraz, že môžeš robiť moc. Tešíme sa veľmi, dvojkrát tam testovaná, nech sa ti darí ďalej hlavne v robote a že sa ti to teda podarilo dosiahnuť a už si daj trošku pauzu. Nech sa páči. Ďakujem. Potom to bude stíhať na rodinu. Všetko najlepšie, úspešne dokončené atestáciu. Dúfam, že sa ti bude dariť v práci a že ťa to bude aj naďalej baviť. Dobre. Hlavne to remeslo. Takže nech sa páči. Nájdite si každý svoje miesto, kde sa vám páči a posaďte sa. Konečne sa ti to podarilo. Tak gratulujem. Ďakujem. To je kamera, normálne. Tak to nevadí. Ten jeleň, ako keby mu takto spoza ruky takto vykúkal. Ty si nevidel, Radko, tie fotky? Srnček z druhej strany, taký malý. Celkom pekné. A potom ľudská je tam na tom Moravskom zámku, veľmi pekne sfotená, pekný záber. A ešte potom tak z dola taký pohľad ešte tam na tie ďalšie, tie hornejšie stavby. Lebo nebol v tom čase, keď sme tam boli, nebol ešte celý otvorený, lebo ešte nebola ako sezóna. Že taký jeden balkón, úplne na najvyššej výdone. No, a tam sa Radko bal výjsť, tam si mal skočiť tady. Sa boli. Ale sme hľadali sme bielu pani. Tam by si bol do dediny padol. Biela pani len raz do roka vyjde. Ja aj to víno hľadali. Pozerali, oni také 68-metrové priekopy, on mal taká... Ukážeš. Mala byť povolený, že vedel takú zaujímavosť, že tí, čo tam myslí kopa, tak sa ho nikdy nevráti, že išli na istú smrť. Fúha. Tak nemá riadne zaujímateľ. Teda. Väčšinou to boli tí, ktorí sa dopustili do toho prístupku. No, fajn, chvíľu. Vidíš, Pôjdeš kopa z toho podaní, na čo ich trestali. Takže bez priestupkov. Menšiu hodnotu ako pánov kôl. Lebo stĺp hanby. No chodí tam, čo sme boli na tom Moravskom zámku, posielali ich tam to brnenie z toho Moravského zámku, lebo ho strašne bolia nohy, keď do nôh. Však aj tebe na futbale, nie? Takže brnenie z Moravského zámku. Ale keď ťažkohodenci tak nám ukazovali. Aj tam v košli. Ale to brnenie vyrába Pišta Nitriansky, čo bol na svadbe, čo šermovali. No ale to, čo je tam vystavené. Áno. Však bol v televízii minulý týždeň. V sobotu ráno o 7. Nepozerala som.
Večer máme aký fotbal, Jozef? Ja viem. No povedz. Počkaj, teraz je Taliansko, Rumunsko a Francúzsko, Holandsko. Francúzsko, Holandsko. To bude zápas. A komu držíš na to? Talianom. Talianom fandíš. Talianom fandíš, my si nekopali nič. Akorát krumple kopali minule. Na jeseň ešte. Na jeseň. Dobre, prikol. A ešte si aj počali klepal. Ono išlo byť. Koho? Však Švajštega išiel toho byť, čo on. Čo ho podrazil? Horváta. Čo ho podrazil? No ale lopta bola, tak on išiel byť. Tak ticho ostalo úplne, že?